Čaute ľudia, takže dneska tu ideme ochutnávať takéto tieto, čo do toho budeš musieť zakúsnuť a to sa ti to je vlastne také pitie a ideme to ochutnať, zoberieme si a ja idem si ochutnať ananásové a budete si to musieť dať dosť takto a potom silno zakúsnuť, aby sa vám to a potom to vypiť. Vlastne takto sa vám toto otvorí a cez to budete piť. Niektorí ľudia to dávajú, že takto si to zoberú a takto do polovice to dajú, ale to im buď pôjde do úst, alebo smerom von. Takže toto je určite 9 z 10. Ideme ochutnať toto. Napríklad vidíte, teraz som to dal do polovice a išlo mi to vlastne von buď do úst, išlo mi to do úst a išlo mi to aj von. No. Takže toto sú určite obidve spolu 9 z 10 a túto som nemal. Tá je podľa dosť zaujímavá. Napríklad vidíte, toto sa stane, keď to dáte iba do polovice. Fakt, zatiaľ toto dokopy všetko toto je 9 z 10, 9 z 10 a toto je asi to najlepšie. Budeme ochutnať hrozno. No, som to zakúšala. Týmto som sa skoro udustil, ale dobre, dosť. Kde mi teče? A teraz ideme skúsiť poslednú príchuť. Všetko okrem tohto 10 z 10 a ináč toto je 8 z 10 a 9 z 10. Ideme ochutnať toto. Poď ochutnaj. Skús ochutnať toto. To je dobré? To mango je najhoršie. To je 7 z 10. To mango je fakt najhoršie. To je hrozné. To mango je hrozné. A ja čo som tam. Dovidenia. A môžeš vyšmiť.